Počúvajte sem. Taká úplne crazy vec sa mi stala, hej. Koľko to je? 22.12. A akože pred takým týždňom, taký menší storytime, hej. Príde teraz taký menší storytime. Pred týždňom mi prišla pošta. Pošťák Batman náramný sviet. Vážený pán, moje meno. To je pozvánka na prijímaciu skúšku, hej, na architektúru do Bratislavy, to je také záloha mimochodom. Hej, aj tak, aby som asi sa mohol dostať, mi povedal taký spolužiak, že tam je také, že musím poslať svoje portfólio. Mám portfólio? Nemám portfólio. No a tu sa vyskytol ten problém, že no čo teraz? A mám to spraviť do konca ako keby decembra, čo je za tak 8 dní. A musím urobiť 10 prác ceruzkou. Paráda, že? Lebo akože ja som bol úplne že chill, veď ja som taký úplný digitálny drover, chápeš, ja mám prázdny nespočetné množstvo a potom tam bol takým, že úplným capslockom a bold písmom napísané, že no, odporúčame to robiť tradične, ceruzkou, tieňovanie a nejakú krajinku nakresliť. A ja krajinku nekreslím, lebo to akože kto by kreslil krajinku. A no tak som taký riti celkom. No, jak to spravím? Neviem, jak to spravím. Mozog s poradovým číslom. Hey, I see him in a fucking smiling. 20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches gon' find it. Druhý deň. Môj obrazom dám. Nečakal som, že to bude takéto náročné pre moju psychickú stránku. Som iba, akože už som veľa z toho spravil, ale skipneme tak trošku 3. a 4. obrázoček, aj 5. aj 6. lebo to tie boli hrozný boring, ale teraz si ukážem. No dobre, paradička. Musel som sa ísť nadýchať čerstvého vzduchu trošku, chápete? Nech tú múzu a tú energiu na kreslenie trošku ponabudnem, chápete? Zakrutá! Pozor, tam to klopí do druhej strany. No akože hej, toto bola taká near-death experience, čo som zažil. Ísť v tme, kde nevidím takže 5 metrov pred seba a nie som za volantom v noci. Mimochodom neviem koľkatýkrát toto nahrávam, lebo rozprávam k najväčší lobotom, proste ja neviem už, ale nejaký conclusion by tomuto trebalo dať, aj? No, už sa mi že 3 obrázky, nie 4 obrázky, jedna bola táto socha a hej, taká It was pretty mid, like. Ďalšie dve boli také, že viac také lineárne, také jednoduchšie som si to spravil, nech nemusím to tónovať veľa. A akože nech understandujú, že proste viem, jak sú tie shapey v priestore. A posledný som si povedal, že idem zahrať na moje silné karty, tak som tam nakreslil takého hot... No, 30. decembra som bol dade mimo a už som to mal aj hotové, prefotené všetko, ale tým, že som nebol doma, tak som bol v takej stresovej situácii, že no tak jak to odovzdám, že či to stíham, lebo deadline bol do 31.12.24.00 som to mal odovzdať. Ale našťastie som prišiel domov 31. nejako som sa dotackal domov a odovzdal som to, veľmi úspešne som to spravil. Takže uvidíme, že 15. sú príjmačky. No uvidíme, jak prejdem, či prejdem, neprejdem. Ak prejdem, tak budem ukázať to portfólio, bude sa ľúbiť, nebude sa ľúbiť. Dám vedieť ďalej, takže jo, adios. Ježiš, to bolo otrasné.